V noci zo soboty na nedeľu si ručičky hodiniek o 3 ráno vrátime o hodinu späť. Zmena času okrem iného ovplyvní aj železničnú dopravu. Všetky osobné vlaky, ktorých odchod je stanovený medzi 2. a 3. hodinou ráno, budú vypravené podľa stredoeurópskeho času. Prechod na zimný čas sa dotkne 11 medzinárodných vlakových spojov. Tie zostanú vo vybraných železničných staniciach na hodinu stáť. Dodržia tak stanovený dopravný poriadok. Výnimkou bude nočný vlak EN 444 Slovakia z Košíc do Prahy. Ten na českom území zastavuje len pre výstup cestujúcich, preto bude vo svojej trase pokračovať bez vynútenej hodinovej prestávky. Do cieľovej stanice tak dorazí o hodinu skôr. Delenie času na letný a zimný bolo prvýkrát zavedené v období Rakúsko-Uhorska, a to v roku 1916. Cieľom bolo ušetriť energiu a efektívnejšie využiť prirodzené denné svetlo. Niektoré štáty letný čas nemajú. Posúvať hodiny nemá význam v krajinách na rovníku, kde sú deň a noc približne rovnako dlhé. Naopak Nový Zéland v súčasnosti podľa prieskumov vďaka zmene času ušetrí až 3,5% spotreby energie za rok. Podľa psychologičky Evy Smilkovej si väčšina ľudí takúto zmenu ani nevšimne. Senzitívnejší ľudia však vnímajú striedanie dňa a noci o niečo intenzívnejšie. Tým nezostáva nič iné, ako si na zmeny postupne zvyknúť.